Už to ide. Dobre, musíš dať play. To som nikdy toto nehral, už ja nikto nikdy aj nevidel. Ja som videl jednotku, dvojku, trojku som iba videl. A hral. Tušie raz som hral jednotku, keď som mal malý. A ešte sedmým čak to bol. Dobrá hudba tam je, že. Play. Daj easy. Nehraj to na hard. A uhyješ proti nejakým oným. Bum, je po tebe. Bum. Bum, idú po tebe, vole. Zase Armor Games, ty kokos. Prečo nožík, však normálny človek by aj s puškou išiel, alebo s tou pištolou. Ale je to videohra, je to pravda, je to také. Tu než príde menej brutálne, jak tá dvojka ináč. Tu už asi zistili, že to hrávajú aj malé deti. Máš aj zbraň? Matej, zabij so zbraňou. Máš zbraň? Zabij, zničí. Nemáš zbraň, Matej. Nemáš už pištol. Zabij. Si level up. Čo je? Taká blbosť. Fuj. What the hell? Beer, bye! To je z emo doby ináč, máte táto hra. Ešte by som mohol zabiť emákom. Ešte to v jednotke tuším môžeš. To je z tej doby, kámo, to dá trošku iný vibe tomu akože. Happy Wheels je super podľa mňa. Tu máš shotgunu! Spad 12 tu má. Kto ho zabí? Ináč to je dosť bugnutá tá hra. Vidíš čo tam je? Není robené na full screen, ináč asi. Máš na strašne málo života, ináč máš. Tak umreš. Za chvíľu. To buguje sa teda strašne ináč. Umreš ináč, podľa mňa. Bude z teba. Si umrel. Game over!